Poriadne mi to zaviaš, nech pri pomazaní nekrváca. A ty sa pomaly chystaj. Stávajší nová žena. Čo je? Ako sa to vlastne stalo? Som ti to predsa povedal. Napadli na závarii a... Veď si videla ten meč vo svojej hrudi. Ale tie rany. Čo? Nevyzerajú ako poboj. Už som ošetrovala mužov, čo? Daj to sem. Utriem si to sám. Ale neurobil si to ty však. Kvôli nám. Kvôli tej väždbe. Pozori sa na mňa. Bolo to tak, ako som ti povedal. A čo máš, Sokol? Zavri, Bojan. Ešte je čas to všetko zastaviť. Čo? Tú hanbu. Tvoje pomazanie za starešinu. Ty dobre vieš, o čom hovorím. Iných možno oklameš. Avarským mečom. Ranami. Ale mňa nie. Zabil si svojho otca. Aj brata si zabil, lebo chceš na stolec. Ty si otcovrach. A taký muž občinu viesť nemôže. Vezmi svoju ženu a odíďte odtiaľto. Odíďte preč, než sa napáchať ďalšie zlo. Svojho otca som nezabil. A starešinom budem, aj keby si sa postavil na hlavu. A kto ťa tu pomáže? Ja to neurobím. Posluchni ma. Odíďte preč. Pravdu neutajíš.